Ročne zaúčtujeme cez 10 miliónov transakcií. Veľa účtovníkov naceňuje svoje služby na základe počtu riadkov v denníku. Hej. Keby akože ja som mal takto naceňovať, tak si milionár. Tak som milionár, hej. Ale nikto by mi to nebol ochotný zaplatiť. Ste vy vhodní aj pre takýto e-shop, však vy máte túto logo na budove v Bratislave. Som pôsobil ako finančný riaditeľ spoločnosti Jim Beam, práve keď expandoval zo 4 do 14 krajín. Ako pristupuje k účtovníctvu miliónový e-shop a ako začínajúci e-shop? Tie malé e-shopy si povedia, že môžem to dať sesternici mojej manželky Alenke. Dám si gauč, čo som si kúpil domov do nákladov. Toto už tie veľké e-shopy asi neriešia, nie? Tie veľké e-shopy rozmýšľajú práve nad tým, ako byť efektívnejší, ako rásť, ako expandovať, ako otvárať nové krajiny, ako vylepšovať procesy. Ako je možné, že výsledok jedného účtovníka bude iný ako druhého? Stalo sa nám, že napríklad kartová spoločnosť dlžila klientovi 70 000 eur a ten klient o tom nevedel. Konfrontovali sme tú kartovú spoločnosť, tak vlastne doplatila klientovi 70 000 eur. Tak ale jak si to nemohli všimnúť, však predali tovar. Vieš čo, keď vlastne nemáš dobre zautomatizované účtovníctvo a nastavené tie procesy, tak ten počet transakcií ťa proste toho účtovníka zabije. TPA je skupina medzinárodných firiem, pôsobíme v 12 krajinách a na Slovensku v 3 mestách, v Bratislave, Košiciach a Banskej Bystrici. Okrem služieb ako audit, daňové poradenstvo, účtovné služby, mzdové účtovníctvo a podnikové poradenstvo sa venujeme aj informačným systémom, ktoré značne redukujú čas a prácu potrebnú na spracovanie účtovníctva. Okrem toho sa zameriavame na e-commerce, kde pomáhame s digitalizáciou a automatizáciou účtovníctva a poskytujeme aj podnikové poradenstvo. Našou misiou je podporovať klientov pri ich rozvoji a expanzii. Veríme, že sme pre nich spoľahlivým a flexibilným partnerom, na ktorého sa vždy s dôverou obrátia. Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska mám tu s Jurom. Čau Juro. Ahoj Števo. Dnes to bude nudná téma, ale budeme sa snažiť to nejakým spôsobom ozvláštniť, lebo účtovníctvo je vec, pri ktorej sa otvára nožík vo vrecku nielen mne, ale veľa z vás, divákov a poslucháčov. Každopádne, dnes s Jurom preberieme to, ako nastaviť účtovníctvo a financie v miliónových e-shopoch, teda aj keď nemáte miliónový e-shop, tak sa dozviete, ako to môžete mať nastavené správne, lebo ako som sa dozvedel, nie je účtovníctvo ako účtovníctvo, takže sesternica vašej ženy Alenka nemusí vedieť účtovať tak ako tuto v Jurovej firme. A pokúsime sa vám dať konkrétne veci a konkrétne tipy, akým spôsobom sa pozrieť na to vlastné účtovníctvo, možno, že urobiť nejaký taký, že check toho, že či to robíte správne, či to nerobíte správne a ako to robia práve tie miliónové e-shopy. Tak poďme na to. Tak ja by som to otvoril tým, že ty si akože expert na účtovníctvo. Ako by si sa predstavil tak, aby ti posluchači a diváci verili, že si doma v tom, o čom sa budeme baviť? Tak vlastne v prvom rade som štatutárny auditor, čiže mám licenciu auditora, ktorú si vedia overiť na stránke Slovenskej komory auditorov a mám vlastne dlhoročné skúsenosti v auditovaní medzinárodných spoločností a následne som pôsobil ako finančný riaditeľ spoločnosti Jim Beam, práve keď expandoval zo 4 do 14 krajín a vlastne rastli jej výnosy zhruba z 10 miliónov na nejakých 50 miliónov. Čiže v podstate tam som mal kopec úloh od nastavenia finančného oddelenia, implementácie ERP, automatizácie, získanie financovania. Čiže stretol som sa počas toho obdobia asi so všetkým možným. A keď si auditor, ty chodíš na daňové kontroly? Ako myslíš, treba pomáhať klientom? Nie, ale či by si mohol prísť mne na kontrolu do firmy? Nie. Toto je štatutárny audit, to je vlastne práve auditorov si voláš vtedy, keď vlastne ty chceš skontrolovať prácu svojho účtovníka alebo svojho účtovného tímu. Lebo ty v podstate, keď si aj väčšia firma, tak si nahajruješ niekoľko ľudí, oni robia nejakú prácu a predložia ti nejaké výkazy alebo ti dávajú nejaké odpovede. Ale keď ty nie si dosť sofistikovaný v tom účtovníctve alebo v financiách, tak vlastne nevieš sa spoľahnúť, že či to je dobré. A vtedy si zavoláš auditora, ktorý to vlastne skontroluje. A to je ten audit, čo robí ten Ernst Young a toto, či to nie je to? Áno, v podstate oni sú vlastne veľká štvorka, čiže vlastne ako keby globálne sú to 4 najväčšie spoločnosti, ale vlastne našu spoločnosť GetFinDone, ktorú sme založili tak 4 roky dozadu, kúpila medzinárodná poradenská sieť, ktorá je vlastne 8 najväčšia na svete, čiže my spatríme do tej second tier, sa to volá a v podstate lacnejší auditorie, ale stále vysoko kvalitný, že veľmi podobný štandard. A v princípe rozdiel možno, že v týchto slovenských reáliách je ten, že oni veľmi nemajú skúsenosti ako keby s týmto industry, s e-commerceom, ale práve vďaka tej skúsenosti Jim Beamu a potom ešte z jedného globálneho e-shopu 50 miliónového, tak vlastne mám dostatočné skúsenosti, ktoré oni nemajú. Tak ja by som začal takou rýpavou otázkou, teraz sa hovorí všade o umelej inteligencii. Budete mať čo robiť ešte o rok? Však tam niečo nalejem, niečo mi to dá. Aj tie štatistické modely tej umelej inteligencie, že ty ako to vnímaš, že
vám sa ako keby akože zmenšuje ten balík práce, ktoré robíte, alebo ako to bude s tou umelou inteligenciou? Ja to vlastne, no je to niečo, čo mi nedáva spávať. Samozrejme tiež sa stále potom pozeráme aj riešime vlastne ako ju zaviesť viac a viac na v rôznych oblastiach vlastne procesov, ktoré robíme. V podstate my už teraz vďaka vysokej miere automatizácie vieme vlastne zautomatizovať 80 až 90% vstupov. Čiže vlastne tí štandardní účtovníci málo čo vedia zautomatizovať, väčšinou to preťukávajú, pri najlepšom to importujú nejaký Excel importno alebo nejaké CSVčko, ale často to majú veľmi obmedzené. A vlastne my už tým, že tie rutinné práce sme výrazne zdigitalizovali, zautomatizovali, tak v podstate už aj teraz tá práca tých juniorných ľudí je skôr zameraná na tú kontrolu a správnosť napríklad vyťažovania, správnosť predikovania predkontácie. Či vlastne tá AI ti navrhuje nejak, ako by mohol byť zaúčtovaný doklad na základe histórie. Ale on to AI ako keby nechápe ten kontext toho tvojho daného podniku a tvojej situácie. Čiže môže to byť napríklad úplne jednoduchá vec, niečo môže byť materiál, ale potom to kúpiš ako tovar a vlastne tá AI, ona nemá tú informáciu, že ako to má posúdiť. A tie samozrejme veci môžu byť násobne komplexnejšie. A vidíš, že sa to akože tak dramaticky vyvíja, že už tá umelá inteligencia o rok, 2, 3 už bude vedieť, ako keby, viem si to predstaviť, že bude nejaká špecializované GPT, ktoré bude prispôsobené na účtovníctvo a ono to možno nakoniec pochopí, nie? Ak by si mal obrovské množstvo dát, lenže väčšinou ako keby sú to citlivé dáta, to účtovníctvo. Čiže ty keď budeš trénovať nejaký model, tak ho budeš trénovať pravdepodobne len na svojich interných dátach, tých klientských, ktoré máš to portfólio, a keď ti dajú teda klienti súhlas k takémuto niečomu, tak vlastne ty by si musel ako keby naučiť to na možno, že na globálnych dátach, alebo možno, že účtovníctvo všetkých krajín, teda všetkých subjektov v Slovenskej republike, aby to fungovalo fakt 100%. Čiže tá validácia tam stále bude musieť byť. Ale skôr, kde vidím ja priestor pre tú umelú inteligenciu, ktorú aj teraz využívame, je to, že vlastne keď napríklad robíme my nejakú analýzu pre klienta, alebo v podstate teraz zavádzame taký nový produkt, kde vlastne chceme klientovi dávať nejaké súhrnné informácie po ukončení každého mesiaca, že doúčtujeme všetko, pošleme mu nejaký sumár k tomu, ako stojí, tak vlastne tam si práve chceme pomáhať tou umelou inteligenciou, lebo často odhalí napríklad v trendoch alebo v nejakých, proste rýchlejšie robíte prepočty ako akýkoľvek, a je to lacnejšie ako nejaký seniorný účtovník alebo nejaký poradca, takže vlastne opäť ušetrí to veľkú prácu týmto ľuďom a títo ľudia zase sa budú sústrediť len na skontrolovanie a prípadne doplnenie tých informácií. Čiže ChatGPT vygeneruje nejaké pekné vety, že ste v strate, ale zaobali to tak, aby to bolo pekné, hej? Aby neskočil z okna ten klient. Áno, ale ani nie o tej forme, ale skôr ako keby, že account toho človeka alebo toho klienta má na starosti ako keby primárne kvalitu toho účtovníctva a možno neviesť do takej hĺbky alebo proste nespraviť si nejaké štatistické modely k tomu, že ako by to mohlo fungovať a trvalo by to dlho, bolo by to drahé. Veľa tých klientov to ako keby nechce zaplatiť. A všetky tieto akože prepočty, keď sa rozumne pýtaš, rozumne promptuješ, tak vlastne ChatGPT alebo Gemini ti vie vlastne pekne urobiť tie prepočty rýchlo za teba. A dneska je tá téma miliónové e-shopy versus možno tie malé e-shopy. Ja by som začal tým, že to účtovníctvo ako také je, stále sa to berie, že však účtovníctvo, že akože je to stále rovnaké, ale ako pristupuje k účtovníctvu miliónový e-shop a ako začínajúci e-shop? Že sú tam nejaké také dramatické rozdiely nejak v zmýšľaní napríklad? Väčšinou sa stáva to, že tie malé e-shopy si povedia, že presne, že môžem to dať sestrenici mojej manželky Alenke, ktorá mi to nejako bude účtovať, bude podávať nejaké závierky, nejaké DPH priznania, nejaké dane z príjmov bude odvádzať. Ale realita je taká, že práve vďaka tej akože automatizácii, digitalizácii môže rovnakú kvalitu získať akože malý e-shop. Čiže ako náhle už som niekde, dajme tomu nad 100 000 s výnosmi, tak už v podstate mal by som sa pozerať pre istotu po niečom kvalitnejšom, ale v podstate keď si to dobre nastavím, tak pri tom raste to ako keby nebude bolieť. Často prirodzene tie väčšie e-shopy už okolo toho 1,2 milióna narazia na to, že OK, ten setup, ktorý mám, proste nie je pre mňa vhodný, lebo neviem dostať informácie o saldo kontakt, čiže kto dlží peniaze mne, komu dlžím peniaze ja. Nevedia mi vysvetliť zostatky na jednotlivých analytických účtoch, nevedia uzavrieť to účtovníctvo na čas. Potrebujem priebežné výkazy do banky alebo potrebujem vyplniť nejaké tabulky a tí účtovníci to proste nevedia pripraviť, preto lebo nestíhajú so samotným účtovníctvom. Čiže ako keby keď si tú automatizáciu a digitalizáciu nastavím správne a vyberiem si správny ERP systém, tak vlastne o to ušetrím tie peniaze, ktoré budem musieť obetovať v budúcnosti.
mali sme takú situáciu, alebo viacero takých situácií, kde sme museli robiť rekonštrukcie účtovníctiev za rok spätne, za 2 roky spätne, za 5 rokov spätne. A tam sa vlastne kopec vecí poopravovali, doúčtovali kopec nákladov, zistili sme, že platili oveľa väčšie dane z príjmov, ako museli, lebo chýbali im tam doúčtované náklady, lebo účtovník ich proste nevedel získať. Tým, že nerozumie tomu industrii, tak vlastne nevie, ako má vlastne posudzovať jednotlivé transakcie, kde sa všade má prihlásiť, čo si všetko má posťahovať, čo mu vie dať ten konateľ alebo majiteľ firmy, alebo čo si má získať on sám. A tých vecí je kopec. Ušlé DPH, že vlastne odviedli vyššie DPH, ako museli. Odviedli ich na nesprávnom mieste, napríklad na Slovensku a mali už ich dávno odvádzať napríklad v Maďarsku. Teraz napríklad Maďarsko spúšťa daňové kontroly, kde vlastne cez kuriérov kontroluje, že či doručujú pre nejaké vybrané e-shopy. Porovnávajú si to s dátumom registrácie a ak tá registrácia bola napríklad v roku 2022 a vy ste doručovali už v roku 2021, 20, 19, 18, tak je pravdepodobné, že ten obrad ste už pre registráciu dávno prekonali a vlastne teraz sme riešili aj také situácie, kde sme museli doplácať DPH v Maďarsku a vlastne žiadať DPH naspäť od daňového úradu v Slovensku. No a samozrejme žiadať odpustenie pokút prípadných a nejakých sankčných úrokov. Čiže komplikované veci. Akože to už vyplýva z tej medzinárodnej pôsobnosti, že vy ako keby viete sa obrátiť na maďarskú pobočku alebo na kolegov z iných krajín. A akože vo všeobecnosti podnikatelia, keď začínajú podnikať alebo sú relatívne malí, tak hľadajú nejaké skratky k tomu, ako ušetriť, ako si vyťahnuť peniaze z SROčky, ako riešiť toto, dám si gauč, čo som si kúpil domov do nákladov. Toto už tie veľké e-shopy asi neriešia, nie? To je naše jeden z výrazných rozdielov medzi malým a veľkým e-shopom alebo medzi e-shopom, ktorý sa nikdy nestane veľkým, je presne keď rozmýšľa v týchto akože intenciách. Tie veľké e-shopy rozmýšľajú práve nad tým, ako byť efektívnejší, ako rásť, ako expandovať, ako otvárať nové krajiny, ako vylepšovať procesy a nestrácajú čas práve s týmito pokutnými akože optimalizáciami. Inak povedané, ak dosiahnem zisk 1 milión eur, tak tých 200 000 eur na tej dani z príjmov ma až tak neboli. Hej. Radšej sa sústredím na to, aby som ten ďalší rok dosiahol 2 milióny zisk. Hej, čiže budem dávať energiu do toho. Čiže v skratke radšej rozmýšľať nad tým, ako zarobiť 1000 a nie nad tým, ako ušetriť 10. Áno. V princípe to je asi ten hlavný rozdiel. Lebo ja si to aj neviem predstaviť, že však niečo máš v nákladoch, niečo nemáš v nákladoch. Ako je možné, že výsledok jedného účtovníka bude iný ako druhého? To je také, keď prekladáš slovenský text do angličtiny, tak proste každý to preloží ináč, ale je to same shit again. Ale pri tom účtovníctve, však to by malo byť rovnaké od Alenky aj od vás, nie? Často to viazne ako keby na tej komunikácii a na tých schopnostiach toho účtovníka. Čiže jedna komunikácia s klientom a jednak prehľad o tom industrii. Teraz poviem nejaký taký case, ktorý sme už viackrát riešili, že e-shopy často platia zálohové faktúry za tovar. Nedostane sa k ním ostrá faktúra, alebo sa dodáva nejak čiastkovo a v podstate tým pádom oni ako keby ešte nedostali tú finálnu faktúru. Ten účtovník o tom ako keby nevie, lebo keď má v tom bordel, tak on vlastne tie zálohy má všetky naúčtované na jednom mieste a chýba mu zálohová faktúra, teda tá ostrá faktúra. A tá ostrá faktúra môže byť napríklad, že na 100 000 eur, na 500 000 eur. To je možné, však to musí chýbať. Toto sa úplne bežne stáva. Však normálne si zaplatil 10 000 a nemáš tomu z firmy a nemáš tomu doklad. No ono sa to stáva väčšinou tak, že nie jednorazovo, keď robíš nejaký jeden nákup, ale máš napríklad dodávateľa tovaru. Hej? A teraz ako keby ty od neho priebežne odoberáš, on ti priebežne posiela zálohové faktúry, tie sa plnia čiastočne alebo na 100% sa plnia, potom sa menia objednávky, potom nechodia ti ostré faktúry, lebo aj ten dodávateľ nemá úplne spoľahlivého účtovníka. Však ale aj ten dodávateľ by mal vystavovať tie faktúry vo svojom záujme, však on nemôže mať zálohovú faktúru, ak nie nič. A to je presne toto, čo sa nám často stáva, že napríklad nielen i dodávateľe našich klientov sa na nás obracajú, aby si robili ako keby krížové kontroly, že či majú vlastne všetko správne zaúčtované, veľakrát je to aj preto, lebo nemajú a nevedia, tak vlastne nás sa pýtajú, že aký je reálny stav. Stalo sa nám, že napríklad kartová spoločnosť dlžila klientovi 70 000 eur a ten klient o tom nevedel. My sme to po vyčistení účtovníctva a rekonštrukcii zistili, konfrontovali sme tú kartovú spoločnosť, samozrejme odmietla, ale potom keď sme poskytli vlastne všetky dáta a absolvovali call s finančným riaditeľom, tak vlastne doplatila klientovi 70 000 eur, ktoré lietali proste niekde vo vzduchu. Tak ale jak si to nemohli všimnúť, však predali tovar. Vieš čo, celé to je o tom, že keď vlastne nemáš dobre zautomatizované účtovníctvo a nastavené tie procesy, tak ten počet transakcií ťa proste toho účtovníka zabije. On to vlastne ručne chce dobehnúť, ale v podstate on 80% času trávi nad alebo aj 90 trávi nad data entry, a my v podstate tým, že máme veľa zautomatizovaného, tak data entry u nás tvorí, 20-30% času toho, čo nemáme zautomatizované. Čiže my máme práve priestor
čistiť tie účty, vyjasňovať si proste nezrovnalosti, anomálie, komunikovať s zúčastnenými stranami, proste s majiteľmi, s ľuďmi, s zamestnancami tej spoločnosti, prípadne s dodávateľmi alebo poskytovateľmi služieb. Čiže tam s tou kartovou spoločnosťou sa stalo to, že ako keby v nejakých balíkoch posielali peniaze a oni proste nevedeli namapovať, že OK, toľko to malo prísť od nich a proste nezistili? Tak máš tam rôzne situácie. Máš tam nejaké akože poplatky čiastočné, ktoré sa ti odratávajú, hej, že proste predáš, ja neviem, za 40 €, ale máš tam nejaký poplatok, potom máš tam nejaké vratky, hej, a vlastne keď to nemáš dobre vypárované, tak vlastne keď tých transakcií je proste 100 000, tak proste sa ti tam stane situácia taká, že ku 31.12., keď máš vlastne obdobie závierky, tak proste nevie tá kartová spoločnosť spoľahlivo vyčísliť. Alebo to sa nám stalo aj s kuriérmi, to nie len ako keby s kartovými spoločnosťami, to sa nám bežne stáva aj s kuriérskými spoločnosťami, že napríklad pozabudnú vyplácať. A ty keď máš vlastne si vo viacerých krajinách, lebo niečo sa im zmenil sa bankový účet ich, alebo zmenil sa tam account manager, alebo treba o niečo potvrdiť a majiteľ firmy to v obrovskom počte mailov si nevšimol, že došlo k nejakej zmene, tým pádom nenahlásil niečo a zrazu vlastne tá krajina, ten kuriér ti prestane vyplácať peniaze. A v podstate ty, keď nemáš účtovníka, ktorý ťa na to upozorní, že pozor, tu sa mi zbiera na tomto účte, že už ti dlží 50 000 alebo 100 000 a štandardne ti dlží len tak 10-15, tak niečo sa deje, tak môže si to všimnúť aj nikdy, ale aj proste za pár rokov. Hej. Čiže proste strašne dôležité je ako keby mať vyčistené tie jednotlivé účty a vedieť proste, kto ti koľko dlží a vlastne má to všetko ako keby vyparované. Tým, ako si hovoril na začiatku, že ako keby najlepšie je to zaviesť čo najskôr a potom rásť, ako keby náklad na to účtovníctvo rastie spolu s firmou. Ale ako keby, keď si porovnáš tú Alenku, ktorej dáš 500 € a kontra firma ako vy napríklad, tak však ale vy musíte stať násobne viac ako tá Alenka, nie? Závisí to od rozsahu služieb, ktoré si objednáš. Ak by si objednal to isté účtovníctvo v takej istej kvalite, tak platíš pravdepodobne oveľa menej ešte nám ako keby. Ak chceš ako keby dobre kvalitné účtovníctvo, kde máš všetky tieto informácie, o ktorých sme sa bavili a vieš, komu dlžíš peniaze a kde ti vlastne všetky peniaze lietajú, tam je to veľmi porovnateľná cena. Poviem príklad, mali sme klienta, ktorý platil 3 000 € mesačne a pracovali mu tam ako keby 3 účtovničky a nikdy nestihali závierku, dostával 36., potom ešte 31.7. poslali opravenú závierku, potom 31.8. zase opravenú závierku a vlastne on ani toho 39. nevedel, že či vlastne už je to všetko vyriešené, len mu účtovník tvrdil, že je to vyriešené. My keď sme vlastne prevzali to účtovníctvo, tak vlastne sme ho dokázali účtovať dokonca za nižšie peniaze, ale tým, že sme všetko zautomatizovali, tak vlastne účtoval len jeden účtovník, aj to nie vlastne full time a zároveň ako keby mal všetko v čase, kedy potreboval. Hej. Čiže keď povedal, že chce závierku vo februári, mal závierku vo februári. Čiže ako keby to je o tom ERPčku, že ty si aj s Abrou spolupracoval, že vlastne vy keď prídete k tomu klientovi a snažíte sa mu to upratať, tak asi najprv chcete, aby to sa najprv upratalo, pokračovalo a asi potom riešite to, čo sa stalo predtým. Že vlastne vy tam sa snažíte ponapájať všetky tie systémy na jeden a vytvárať tam nejaký flow tej automatizácie, kontroly proste toho všetkého, aby čo najmenej ľudia tam museli to proste, že tu si stiahnem export a tu to niekde naparujem. Presne, aby nezabudali. My v podstate Abra, ale to bolo také, že takýto software sme našli, ale kľúčom je vlastne vybrať si ako keby ERP software, ktorý vlastne je cloudový, že mám tam prístup, aby sa nestalo, že mi účtovník odmietne vydať účtovníctvo napríklad. To sa stalo už zo párkrát, že vlastne účtovníci odmietli vydať účtovníctvo a prestali komunikovať. Čiže ináč v podstate asi 90% účtovníctiev, čo sme preberali v takomto negatívnom duchu, že vlastne ako keby... Tak už keď preberáš, tak asi... Tak už je zlá situácia. Niektorá strana nie je úplne spokojná. Väčšinou obidve. Presne tak. Čiže tým pádom ako keby... Dosť často sa to stáva, že aj dôjde k odmietnutiu akože odovzdania toho účtovníctva, preto potom robíme tie rekonštrukcie. Ale čiže vlastne cloudový, aby mal REST API napojenia, aby mal dostupné pluginy na všetky datové vstupy. Čiže my prvé, keď prídeme ku klientovi a sa s ním bavíme, tak vlastne spravíme si najprv prehľad datových vstupov, že koľko ich je. A väčšinou pri takom väčšom e-shope, ktorý je, dajme tomu, v 5-10 krajinách, tak tých datových vstupov môže byť aj 60, 70 až do 100. A v podstate my všetky si ich zosumarizujeme, lebo rôzne meny, rôzne banky, rôzni kuriéri, rôzne platobné brány, rôzne e-shopy, že môžeš mať viacero ako keby e-shopov na jednotlivé krajiny a tým pádom ako keby všetko to potrebuješ zintegrovať. No a vlastne teraz si to porovnaj, že keď taký ten účtovník, čo to robí ručne, keď každý mesiac musí 60 vecí posťahovať a poimportovať niekde a nezabudnúť na niečo z toho a potom ešte robiť aj to samotné
účtovníctvo, tak už nejak časovo to nevychádza. Čiže proste niekde ten čas ušetria, väčšinou je to na tej kvalite, hej, a tej kompletnosti toho účtovníctva. My to všetko ako keby zosumarizujeme, ponapájame a potom to, čo nevieme napojiť, tak hľadáme možnosti, ako vydevelopovať a napojiť aj ten dátový zdroj, ktorý vlastne doteraz nebol ani u nás automatizovaný, lebo prišli s nejakou novou platovnou bránou, s nejakým novým kurierom. Marketplaces napríklad. Marketplaces sú, že totálna neznáma pre štandardných účtovníkov, hej, že v podstate tam sú rôzne daňové režimy, proste rôzne spôsoby predaja, hej, čiže vlastne teraz sú populárne, čiže keď si zoberiete Amazon, Kaufland, Allegro a tak ďalej, tak proste treba tomu rozumieť, treba sa v tom povrtať a proste porozumieť celému tomu systému, ako sa to účtuje. Čiže ono, vy ste ako keby technologická firma, alebo vy ako keby napájate tie veci, že ako keby to vaše know-how oproti, ja neviem, Alenke alebo nejakým menším účtovníkom je to, že ty vieš, jak sa naparováva Meta, jak sa naparováva Google, jak sa naparováva ShopTet. Proste, že vy to know-how je v tom hube, že ty máš ten hub a vy vlastne keď ja mám nejaké RPčko ako e-shop, alebo čo, vy keď to preberáte, tak vy poviete, tu budeš mať Abru a aj keby si sa posral, tak nebudeš mať nič iné, že akože my s tým robíme? Ako vždycky to zhodnotíme, ak ten e-shop už má ako keby implementované nejaké iné RPčko a má to poprepájané, dobre, že už vlastne zainvestoval veľa do toho developmentu a proste to jeho IT oddelenie nejakým spôsobom to hacklo obišlo, že vlastne plní to nejakú funkciu, tak sa snažíme pokračovať, pokiaľ to dáva zmysel. Pokiaľ to nedáva zmysel a urobíme nejakú analýzu a presvedčíme toho majiteľa, že pozri sa, takto sme ti to porovnali, je na tebe, vyber si, tak vlastne potom odporúčame prechod akože do tej Abry. Ale s tou technologickou firmou to si veľmi dobre trafil. V podstate ja som nefungoval v tomto svete, ani som si ho neuvedomal, že existuje, kým som práve neprišiel akože do Jimbeamu a nemal som tam jednu účtovničku a pri 10 miliónovom e-shope. A teraz ako keby tam som pochopil, že týmto starým spôsobom proste to nie je možné dať. Hej? Aj potom sme tam mali akože proste tie historické problémy, ktoré tam trebalo riešiť práve z týchto dôvodov, že vlastne sa to nestihalo. No a vlastne tam som to pochopil, kde vlastne sme vedeli účtovať s 5 ľuďmi 50 miliónový e-shop. Vlastne keď som odchádzal z Jimbeamu, tak to bolo v nejakom takomto počte, čiže 5 ľudí účtovalo 50 miliónový e-shop. To sme robili MSD a iné veci. No a v podstate ono to aj teraz vidno, že vlastne u nás vo firme pracuje niekde do 30 ľudí a ročne zaúčtujeme, teraz som si robil nejakú štatistiku, ročne zaúčtujeme cez 10 miliónov transakcií. Čiže ako keby to kvantum tých transakcií, keď to predelíš na jedného človeka, tak to je proste neporovnateľné. Hej, že vlastne veľa účtovníkov naceňuje svoje služby na základe počtu riadkov v denníku. Hej. Keby akože ja som mal takto naceňovať, tak som milionár, hej. Ale nikto by mi to nebol ochotný zaplatiť. To je ten tak problém. Už chvíľu si bol milionár a už nie si milionár. Dobre, a keď ja by som si chcel zodpovedať tú otázku, že či mám dobre nastavené účtovníctvo, lebo ako som hovoril, proste pre väčšinu ľudí to je mňa keď príde, to už som tu veľakrát hovoril, že keď mi účtovník pošle, že chýbajúce doklady za ten mesiac, tak mňa ide poraziť. Sú nejaké kontrolné otázky, ktoré by sú, ja neviem, 3 kontrolné otázky, kedy viete, že máte dobrého účtovníka? Hej, tak sú otázky, ktoré sa vám nemusíte pýtať a stačí sa vám zamyslieť, že či vám závierku poslal 36. alebo ju podával a nie preto, že vy ste povedali, že chcete podať tú zavierku 36., ale že reálne to bol moment, kedy stihol. Či viete vlastne jednotlivé ako keby zostatky na tých účtoch, že keď tam mám, že pohľadávky mám 1 milión eur a mám B2C, tak ako môžem mať pohľadávky 1 milión eur, keď vlastne väčšina zákazníkov mi platí ako keby priamo, hej, buď cez platobnú bránu, alebo cez dobierku, alebo priamo na účet. Čiže vlastne ako keby, hlavne tá schopnosť, hej, pripraviť, prepadnem účtovníka vo februári, že potrebujem priebežnú závierku. Viem ju dodať do nejakého týždňa, dvoch, hej, že v podstate a reálne tak, že potom keď pripraví tabulky pre banku, tak vlastne vie vysvetliť tej banke, že čo sa na tých jednotlivých účtoch nachádza, alebo len to nejako zamlží aj predo mnou ako majiteľom firmy, aj pred tou bankou, hej, a tým pádom vlastne len zakrýva to, že vlastne nemá to v poriadku. Hej. Čiže to sú také ako keby, že treba sa pýtať, netreba dôverovať, treba možno si, keď si nie som istý, viem zavolať auditorov, ako sme sa na začiatku bavili, hej. Čisto taký nápad, oni mi najlepšie povedia. Ale v podstate treba komunikovať s tým účtovníkom. Nielen o tých dokladoch, ktoré chýbajú a ktoré nechýbajú, ale aj potom, že čo mám v tom účtovníctve, čo mám na tých účtoch, hej, že vlastne čo sa tam nachádza. Idem dobrým smerom, hej, a podobne. Hej. Keď tu si spomenul tú banku, tak veľa podnikateľov má problém s tým, že potrebuje financovanie. Majú hociaké gauče a neviem čo pohádzané v účtovníctve a proste, že nemajú tú reálnu výkonnosť firmy. A ako keby na Finstate by som to tak povedal, že ten zisk nekoreluje s tým reálnym ziskom, ale oni tam majú nejaké všelijaké optimalizácie ponahadzované, len aby neplatili dane. Ale potom majú problém s financovaním, nie? Že ako keby
Ako balansovať na tej hrane, aby som zase neplatil zbytočne dane, ale zároveň bol kredibilný pre tú banku? Ja sa často bavím na tom, keď príde takáto otázka ešte pred začiatkom spolupráce a vlastne ja sa pozriem na tie výkazy a vidím, že je tam napríklad 500 000 pohľadávkov voči spoločníkovi alebo 1 000 000 eur pohľadávkov voči spoločníkovi. A niečo v dlhodobých pohľadávkach, čo je vlastne jasný znak toho, že vlastne ten účtovník nemá všetko zaúčtované, všetky výdaje a tým pádom ako keby ku všetkým tým výdajom sa správa ako keby k súkromným a zaúčtuje ich ako pohľadávku voči spoločníkovi. A tá spoločnosť má 1 000 000 eur zisk, ale 1 000 000 eur kumulatívny za pár rokov a 1 000 000 eur pohľadávku voči spoločníkovi. Čiže keď mal všetky náklady zaúčtované, tak ten zisk má 0 a nepýta sa na optimalizáciu. To je ináč presne ten bod, kedy za nami chodia klienti, práve tie väčšie e-shopy, keď vlastne už nevedia, ako keby chýbajú im peniaze, myslia si, že dosahujú nejaké zisky, myslia si, že ten pracovný kapitál má nejak optimálne nastavený, banka im nechce dať financovanie práve preto, lebo tam posielajú výkazy, ktoré na prvý pohľad, keď to nejaký analytik alebo presne auditor, keď to chytí do ruky, tak hneď to vidí, že proste, že kde sú tie problémy a tým pádom im nechcú dávať to financovanie. Čiže vtedy vlastne ako keby nastupujeme my to celé upraceme, vyčistíme, spätne doúčtujeme ako keby náklady, ktoré tam chýbali. Hej, samozrejme robíme tie rekonštrukcie a potom vlastne pripravíme nejaký k tomu biznis plán, ktorý ako keby dáva nejakú logiku, očistený o všetky tieto takéto gauče a podobné veci. Aby tam bolo fakt vidieť ten core, ktorý vlastne vytvára ako keby tú hodnotu, ktorú vytvára ten daný biznis. Toto sa odprezentuje banke a potom vlastne ako keby získať to financovanie je oveľa menší problém. Ako bonus robíme ešte vlastne ako keby aj bankové tendre. Čiže vlastne my neoslovíme len jednu, ale oslovíme ich viacero a keď už vlastne všetky prejavia záujem, tak potom ako keby, keď je to účtovníctvo už vyčistené aj v poriadku a je tam dobrý biznis plán, tak vlastne potom ešte ako keby znižujeme tie úrokové sadzby a prípadne súvisiace poplatky. Čiže tam vieme šetriť akože výrazné. Tam, kde máte provisku, tam ide, hej? Ale vieš čo, nie, práve, že to nás platí klient, čiže tam je záujem dodať jemu. Však ale prečo by si nemohol mať provisku aj z banky? To ti nenapadlo? To ti vysvetlím takto. Pri tých retailových úveroch, ktoré sú vlastne ako keby s vysokým úrokom, tak vlastne tam sa bežne vyplácajú akože typerské odmeny, ale pri tých korporátnych tam už vlastne nie, lebo tam ide banka fakt ako keby s tou svojou províziou akože tak nízko, že vlastne už nemáš čoho vyplácať, hej, čiže vlastne tým pádom, ale tu už berú to tak, že vlastne tam už profesionáli radia a vlastne väčšinou zastupujú toho klienta, čiže ten klient si zaplatí tú službu už ako keby priamo. Páči sa ti e-commerce bridge? Sleduj nás na podcastoch, YouTube alebo na sociálnych sieťach. Veľmi nás to poteší, podporí to našu prácu a budeš neustále vedieť o novinkách v online marketingu a e-commerce. Všetko pripravujeme pre vás, našich divákov a poslucháčov. Okrem toho pre teba máme prichystaný aj fyzický voňavý časopis e-commerce bridge, ktorý je úplne zadarmo. Stačí sa prihlásiť na e-commercebridge.sk/predplatné. A nezabudni, aj v tomto roku máme 12 e-commerce konferencií po celom Slovensku. Tešíme sa na teba priamo na mieste alebo na online streame, ktorý je úplne zadarmo. Sleduj e-commercebridge.sk a buď v obraze. A podľa čoho sa určuje cena tej služby, akože vašej? Ja viem, že tam je veľa vecí, vieš, že mám štandardný e-shop, ktorý má, 1 000 000 eur obrat. Ste vy vhodní aj pre takýto e-shop? Však vy máte túto logo na budove v Bratislave, že nie ste len pre enterprise, ako keby e-shopy typu Jim Beam, Puela a tak, alebo že pre koho to je vhodné, že keď tu zaklope na vás 100 000 e-shop, tak mu povie, že nech sa páči, tam je Alenka? Nie, akože neotáčame určite ako keby týchto klientov, akože ak som ešte len v jednotkách, ako keby kusok objednávok za deň, tak ako a môj celkový obrad je dajme tomu 50 000 eur za rok, tak to je ešte niečo, kde mal by ten človek pracovať na rozvoji toho biznisu, ale ako náhle má nejakú trakciu a už jeho obraty sú nejak 100, 200, 300 000 eur, tak to už je niečo, o čom sa vieme baviť a práve vďaka tej automatizácii a digitalizácii tá cena vôbec nebude ako odlišná, nejak dramaticky, pokiaľ to nie je fakt niečo akože úplne podhodnotené a veľmi nekvalitné. Takže vlastne cenovo je to veľmi akože porovnateľné. Ty sa pýtal, že vlastne ako to naceňujeme. No veľa tých účtovných kancelárií to naceňuje podľa počtu transakcií. My to naceňujeme podľa strávených hodín. Hej. Čiže my tiež máme nejakú zdravú maržu, ktorú si strážime ako každý biznis. Má vedieť svoju hrubú maržu a podľa toho vedieť, že či podniká dobre alebo nie. A v podstate je to vlastne čas mojich ľudí, ktorí strávia na tej zákazke, prenásobený ako keby nejakou maržou a to sú výnosy, ktoré potrebujeme. No a my už vlastne empiricky vieme, že e-shop, ktorý má obrat 1 000 000, e-shop, ktorý má obrat 2 milióny, e-shop, ktorý má obrat 500 000, e-shop, ktorý má obrat 30 miliónov, koľko cca hodín tam vieme stráviť. Keď má bežný divák, poslucháč proste účtovníka, tak mu volá, že servus Joži, to tiež má takú styčnú osobu, ktorá má pod dohľadom to účtovníctvo a
môžem dať ten gauč do nákladov, alebo tak? Hej. Máme my vlastne na komunikáciu primárne Slack používame, samozrejme nie je problém si dohodnúť online call. A samozrejme, keď je potrebné a ten problém je akože komplikovanejší, tak vlastne máme nejakú akože hierarchiu s základnými vecami, sa kontaktuješ ako keby junior účtovníkov, s komplikovanejšími vecami senior účtovníka, keď je to niečo také akože strategickejšie, tak kontaktuješ toho manažera a ak vlastne ani jeden z týchto ti nevedel poradiť, alebo tak vlastne oni väčšinou posunú tú tému na mňa ako na partnera a ja vlastne už potom riešim akože tieto komplikované veci. Dobre. Je ešte niečo, čo by si chcel dodať, okrem toho, že to je nuda? No práve nie je to nuda, je to mega super a práve vďaka tým technológiám, ktoré do toho vzýšli, ja si presne pamätám, keď som účtoval faktúry takto, že som preťukával akože z papiera, ktorý som si vytlačil, alebo bankové výpisy, tak to bola nuda strašná. Ale teraz práve je to brutál vzrušujúce, lebo v podstate všetku tú nudnú prácu vďaka technológiám a verím, že čoskoro aj vďaka AI vlastne budeme vedieť fakt, že minimalizovať a bude tam priestor práve na tie lepšie analýzy, na tú kreativitu, na to biznisové poradenstvo a na všetky tieto veci. Čiže keď nechcete, aby bolo účtovníctvo nuda, tak asi v ňom treba mať poriadok, aby vám niečo aj rozumné povedalo. Takže Juro, díky moc, ak by ste mali akékoľvek otázky, tak Juraj Tobák na LinkedIne, napíšte mu, možno vám aj odpíše, a prípadne na webovej stránke tpagroup.sk a kľudne im napíšte, dohodnite si stretnutie a ďakujem, Juro, že si tu bol s nami a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte. Ďakujem pekne za rozhovor. Ahojte.